sa ideme dohodnúť na tú stužkovú, dobre? Počúvajte ma už. Ako je to s tými vankúšikmi? Žiadne, tak vybavím. Stužky. Nemáme stužky. Sviečky, Beva. Nič nie to, vybavíš. Hudba, Katka. Dobre, otec doriešil. Čo ešte nám ostáva? Zase sa bavíme, však, že skupinka chlapcov. Nemám čas, mám ďalšiu hodinu, musím bežať. A viete čo? Nejdem sa do vás miešať. Je to vaša stužková, urobíte si ju tak, ako chcete. Uvidíte. Dovid, ako bude. Venujte mi pozornosť, triedna má naozaj pravdu, mali by sme niečo vyriešiť. Napríklad kradnutie triednej knihy, to je dosť podľa mňa dôležité. Padol jeden návrh, napríklad mafia, to je dosť dobrý nápad. Dalo by sa to veľmi dobre spraviť. V meste plnom krádeží, tajomných vražd a pochybných podnikov sa v podsvetí vedie už dlhé roky boj o moc medzi rodinou Šustekovcov a klanom Kubelkovcov. Z anonymného zdroja sa hlavy oboch rodín dozvedeli o dokumente, ktorý obsahuje zoznam všetkých zločinov spáchaných rukami oboch spomínaných rodín. Aby sa zachovala rovnováha a predišlo sa nechcenému úniku informácií, bol vyhlásený dočasný mier. Na neutrálnej pôde sa stretli kmotrovia Don Stano, Don Adam a tí najvernejší s jediným účelom zistiť, kto je zradcom. Vzájomná dohoda odsúhlasená oboma stranami už nebola ďaleko, keď sa pred členmi rodín objavila neznáma osoba s kompromitujúcim dokumentom. O necelú chvíľu na to v miestnosti začali svišťať guľky. Ako chceme natočiť mafiu, keď nemáme zaplatené ani žiadne poháre, ani stužky, ani nemáme kroje na ľudovky, treba vymyslieť niečo menej nákladné. Marek, tebe sa niečo nepáči, vymyslí niečo sám. No to práve, že neviem. A keby sme to natočili v štýle Great Gatsby? I've seen the world, done it all, had my cake now, diamonds. Beva, ale veď Great Gatsby nemá nič spoločné s kradnutím triednej knihy, to už tam rovno dajme Harryho Pottera. Veď to by nebol zase taký zlý nápad. Krv z jednorožca. Esenciu života. Chlop z trojhlavého psa. Vyzerá to chutne.
trošku. Máme 3 nápady, už sa poďme konečne dohodnúť. Mali by sme niečo už vymyslieť. Denis, prosím ťa, choď písať na tabuľu. Koľký ste za Great Gatsbyho? 5. Harry Potter? Takže ostatní za mafiu, hej. Tak to je jasné. Mňa teraz napadlo, že by sme mohli spraviť napríklad Twilight, Dada by sa hodila za Bellu a Maťo napríklad za Edvarda a bolo by to niečo pekné a romantické. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to Judka, toto nebol dobrý nápad, pretože Great Gatsby nemohol byť, pretože to vôbec nesúvisí s kradnutím triednej knihy, takže nemôže byť ani Twilight. Čo keby sme spravili kradnutie podľa nejakého československého filmu? Rodičia by sa potešili. No, Vlado, porad nám nejaký československý film. Čo ja viem, napríklad Mesníčku má středisko. Nie, staré filmy už naozaj nebudeme natáčať. A čo iné ti napadá? Neviem, ale toto vôbec nie je dobrý nápad. Tak by sme mohli dať Hry o život. Teraz to išlo v telke, je to pekné, akčné, romantické, rodičia nám to videli. Ako to chceš natočiť tak, aby z toho bolo kradnutie triednej knihy? To si vôbec neviem predstaviť. Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to fade. Ja si myslím, milá trieda, že my už nemáme čas na natočenie akýchkoľvek filmov. Tak